je to konečne tu. Po dlhom premýšľaní som sa konečne odhodlal a prišiel som do Turecka na kliniku Klinikana, kde si nechám nastreliť vlasy a konečne sa mi bude sebavedomejšie žiť. Už ma tu čaká skvelý personál. Zdravím, mám sa výborne. Cesta bola fajn? Cesta bola v poriadku. Tak už môžem. Ďakujem pekne. Takže dôvod, prečo som sa rozhodol postúpiť tento zákrok je proste jednoduchý a som sa cítiť lepšie, sebavedomejšie. Posledné roky som s tým trošku bojoval. No a je to konečne tu. Sme na klinike, ako som vravel, mal som výborné odporúčania. Teda som si povedal, že idem do toho. Čo ma hlavne presvedčilo, bol naozaj top prístup personálu. Už celá tá samotná komunikácia, komunikovali so mnou v češtine, čo ma teda príjemne prekvapilo. A rovnako tak celý ten servis na letisko pre nás prišli, odporúčili nám čo vidieť v Istanbule, pretože sme prišli trošku v predstihu, takže sme si spravili s priateľkou trošku aj výlet. No a tento deň je tu a vidím, že personál je naozaj veľmi milý a dáva ma do kľudu, pretože maličko som mal teda stres, čo je asi prirodzené, ale čím ďalej, tým viac začína byť v pohode, takže postupne môžeme asi aj prejsť k činu. Takže v mojom prípade to bolo jednoduché rozhodnutie prísť do Klinikany a nechať si transplantovať vlasy, pretože som sa síce roky rozhodoval, ale všetky informácie, ktoré som dostával, viedli k tomu, že toto je asi to jediné riešenie. Samozrejme som mal nejaké obavy, ale tým, že som používal rôzne produkty a tým, že už roky, keby som sa cítil možno trošku menej sebavedomo, pretože som mal redšie tie vlasy, tak som si povedal, že OK, prečo nie, začal som si o tom študovať. Ešte spomeniem, že teraz som skúšal rôzne suplementy, predtým nejaké krémiky, mastičky, rôzne tabletky a podobne. Nič z toho teda mne osobne nezaberalo, možno nejakým spôsobom spomalilo trošičku to vypadávanie. No ale ako vravím, postupne som došiel k tomu, že jediné riešenie je asi to nastrelenie. Samozrejme, že tam boli otázky, ktoré som si potreboval zodpovedať a to bolo určite cena. Takisto to bolo aj teda, či to bude bolestivé a podobne. No a vlastne nakoniec, keď som si tie otázky zodpovedal, tak som došiel k záveru, že je to absolútne priateľné cenovo a takisto aj čo sa týka operácie a podobne. Nemal som vôbec také bolesti, ako som si myslel, že možno budem mať. Dokonca som pri operácii aj spal, čo ma veľmi príjemne prekvapilo. Takže dneska môžem povedať, že som rád, že to mám za sebou. Trápil som sa s vypadávaním vlasov asi tak, no dajme tomu 4-5 rokov, čo je akože celkom dosť a nakoniec predsa som tu, takže radšej neskôr ako nikdy. Mám radosť a čo hlavne chcem povedať je to, že naozaj ten personál tu v Klinikane a samotní doktori a podobne je na neskutočne vysokej úrovni. Dodávam to, určite vám to dodá také sebavedomie a hlavne taký pocit bezpečia, čo myslím si, že pri každom zákroku je veľmi podstatný. Mám kopec informácií o tom, ako sa teraz starať o vlasy, čo ma bude čakať. Proste nemám tu žiadnu neznámu, že sa cítim maximálne bezpečne a v dobrých rukách a som rád, že som prišiel, takže len a len vrelo odporúčam.